Keď sa dnes pozrieme na svoje smartfóny, laptopy či herné mašiny, v ruke držíme technológiu, ktorá by pred necelým storočím zaplnila celú telocvičňu. Počítače sa stali pevnou súčasťou našich životov. To bol ten prvý blázon, čo si povedal, že postaví stroj, ktorý bude myslieť za nás. Dnes sa pozrieme na fascinujúcu históriu vzniku prvých počítačov, od mechanických ozubených kolies až po monštra z vákuových trubiek, ktoré žrali prúd celého mesta. Poďme na to. Aby sme našli úplný začiatok, musíme sa vrátiť do 19. storočia. Žiadne mikročipy, žiadna elektrina, iba čistá mechanika. V roku 1822 prišiel britský matematik Charles Babbage s myšlienkou, ktorá predbehla svoju dobu, celé stáročia. Navrhol stroj s názvom analytický stroj. Bol to obrovský kolos, poháňaný parou, zložený z tisícoch ozubených koliesok, hriadelov a piestov. Babbage ho navrhol tak, aby dokázal sám počítať matematické tabuľky, dokonca ho bolo možné programovať pomocou deliverových štítkov. Položil základný princíp, na ktorom fungujú počítače dodnes: vstup, spracovanie a výstup. Tu prichádza na scénu ďalšia legenda, Ada Lovelace. Táto briliantná matematička si ako prvá uvedomila, že takýto stroj neslúži len na obyčajné ščítanie čísel. Napísala preň prvý algoritmus na svete, čím sa stala prvou programátorkou histórie. Predstavte si, že to prvý software na svete vznikol v čase, keď ľudia ešte svietili sviečkami. Skutočná nutnosť postaviť niečo pokročilé však priniesla až druhá svetová vojna. Nemci mali svoju nezlomnú šifrovaciu mašinu Enigma. Vojenci potrebovali zúfalo spôsob, ako ju prečítať. A vtedy vstúpil na scénu génius Alan Turing. Turing so svojím tímom vytvoril elektromagnetický stroj nazývaný Bombe. Ten dokázal testovať milióny kombinácií za pár minút a zachránil milióny životov. Neskôr Briti postavili ešte niečo šialenejšie. Stroj s názvom Colossus, ktorý už nevyužíval len mechanické kolieska, ale elektrické vákuové trúbky. Bol obrovský, hlučný a slúžil výhradne na dešifrovanie nemeckých vojenských správ. Píše sa rok 1946 a v USA sa rodí stroj, ktorý oficiálne odštartoval modernú počítačovú éru. Volal sa ENIAC. Electronic Numeral Integrator and Computer. Poviem vám, bol to riadny cvalík. Váha takmer 30 tón. Veľkosť zaberal celú jednu miestnosť. Potreba okolo 180 kW. Keď ho zapli, v celej štvrti údajne mierne prisadli žiarovky. Predstavte si, že pracujete na dôležitom výpočte a každých pár minút vám zhorí jedna žiarovka a vy ju musíte prejsť vymeniť. Programovanie ENIACu navyše nevyžadovalo klávesnicu, ale fyzické prepojovanie stoviek káblov a prepínanie prepínačov. Svet s vákuovými trúbkami však nemal dlhú životnosť. V roku 1947 prišiel zlom, bez ktorého by sme sa dnes nemali ani smartfóny, ani práčky s displejom, vynález tranzistora. Tranzistor nahradil obrovské prehrievajúce sa trúbky miniatúrnou súčiastkou. Dokázala prepínať elektrický prúd bleskovou rýchlosťou. Počítače sa zrazu zmenšili z rozmerov telocvične na veľkosti skrine, neskôr písacieho stola a v 70. rokoch prišla éra mikroprocesorov od firiem ako Intel. Narodil sa osobný počítač, PC. Je neuveriteľné, akú dlhú cestu prešli počítače od Babbageových ozubených kolies a 30-tonového ENIACu až po zariadenia, ktoré dnes nosíme vo vrecku a majú miliónkrát väčší výkon.